listy apoštolské od 2. kapitoly. Od 2. Jo. Počkaj. To dáš, ty vieš čítať no, už. Už, už ste sa učili všetky písmena, nie? Vysmýkaj si nos. Furt máš sopel, ale ja viem, prečo máš furt sopel. Lebo je soplavá. Lebo furt chodí po vonku a normálne, že neví. Pustíme tu nejaké chvály. Vlastne chvály nemôžeme. A to prečtu akože celou na nás, nebo po kúskach? Ja ti poviem. Život každého človeka je ako cesta. Kdyby ses mohol ohlédnout, jevila by se jako klikatá stezka určovaná událostmi, rozhodnutími, okolnostmi, touhami, sny, lidmi okolo tebe, ale také třeba tvými pády. Kdyby ses však snažil sebe víc, ani jediný krok z ní už nemůžeš změnit. Před tebou je ale volný prostor, který budeš svými kroky teprve vytvářet a proměňovat. Kudy se vydáš? Kterou cestu si vybereš? Nabídnout mi náruč svou, stal se teď mým.
našel a proto zpívám. Otvírám svoje dlaně, naplň můj život svým požehnáním, milující pane. A proto zpívám, otvírám svoje dlaně, naplň můj život svým požehnáním, milující pane. Kdo je v Kristu, je nové stvoření. Co je staré, pominulo. Hle, je tu nové. Přemýšlel jsi někdy o tom, jaké by to bylo začít znovu? Neopakovat zase stejné chyby? Dělat věci jinak než doposud? Ta možnost tu je. Před mnoha staletími stál před takovým rozhodnutím jeden celý národ, který strávil mnoho let v otroctví. Bůh ho však zázračným způsobem osvobodil a dal mu nádhernou zemi, kde mohl bydlet a svobodně žít. V tu chvíli se před ně postavil Josue, kterého vyvolil Bůh. Tento muž předložil celému židovskému národu důležitou volbu. Rozhodněte se, komu budete sloužit. A sám jim všem oznámil svoje rozhodnutí. Já a můj dům budeme sloužit Hospodinu. Jak se rozhodneš ty? Palma.
blízko tebe je slovo, v tvých ústech a ve tvém srdci. Je to slovo víry, které zvěstujeme. Vyznáš-li svými ústy Ježíše jako Pána a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš spasen. Srdcem věříme k spravedlnosti a ústy vyznáváme k spasení. Neboť písmo praví, kdo v něho věří, nebude zahanben. Rozhodnout se následovat Ježíše celým srdcem je začátek nového života. Nové cesty, která má směr i cíl. Nikde však není napsáno, že to bude cesta rovná, široká a bez překážek. V jednom se však od té staré liší. Už na ní nejsi sám. Ježíše po svém boku sice nevidíš, ale on s tebou skutečně je. Vede tě, chrání a stará se o tebe. Na tobě je, abys mu věřil a s důvěrou se spolehl na jeho sílu, moudrost a lásku. Už to nejsou tvoje schopnosti, tvoje síla nebo tvoje moudrost, která tě dostane z každého problému. To on je zdrojem všeho, neboť jak je psáno v Novém zákoně. Nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. A život, který zde nyní žiji, žiji ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. Uprostřed zkoušek a všech nesnází, jen v tebe důvěru mám. Když skoro vůbec nic mi nevychází, jen v tebe důvěru mám. Deště slzy sočí kanou, jen v tebe důvěru mám. Se vkrádá porážky s tím, jen v tebe důvěru mám. Zas k tobě přijdu s prostou vírou, že smím, když v tebe důvěru mám. Thank you.
jen v tebe důvěru mám. Oh, Hospodine, jen v tebe důvěru mám. Od trůnu zazněl hlas. Zpívejte Bohu našemu všichni jeho služebníci, kteří se ho bojíte, malí i velcí. A slyšel jsem zpěv jakoby ohromného zástupu, jako hukot množství vod a jako dunění hromu. Haleluja! Ujal se vlády Pán Bůh náš všemohoucí. Radujme se a jásejme a vzdejme mu chválu. Přišel den svatby Beránkovi. Jeho choť se připravila a byl jí dán zářivě čistý kment, aby se jim oděla. Tím kmentem jsou spravedlivé skutky svatých. Tehdy mi řekl, piš, blaze těm, kdo jsou pozváni na svatbu Beránkovu. Jestli si odevzdal svůj život Bohu, rozhodl si se ho následovat a podřídit mu každou svoji volbu, pak je i tvoje jméno na seznamu těch, kteří jsou pozváni na svatbu Beránkovu. Na tu svatbu, kde si Ježíš jako ženich bere církev, která je tou nevěstou. Nemusíš plakat, naopak, raduj se a jásej. Takže dobrý podvečer, priatelia. Máme štvrtok, 17 hodín, to znamená, že máme online modlitby a chvály. Dnes nás ospravedlňte, pretože nie sme ešte úplne fit, všetci sme trošku prechladnutí ešte, ale napriek tomu verím, že to zvládneme spoločne. Budeme mať krátke slovo, kde budeme pokračovať trošku v skutkoch apoštolov, tak ako sme začali na biblickom vyučovaní. Bude nám čítať Alenka, takže sa veľmi tešíme na túto spoločne strávenú hodinku, hodinku a pol. Buďte požehnaní a poprosím, aby sa niektorá zo sestier na úvod pomodlili a potom vstúpime do chvál. Amen. Haleluja, Pane Ježišu, ja ti ďakujem za dnešný deň a prosím naozaj, aby si nás ty sprevádzal, Pane. Ďakujem ti, Pane Ježišu, lebo ja, Pane, osobne verím tomu, že tento čas, ktorý máme teraz, je vďaka Tvojej milosti, Pane, a vážim si to, Pane Ježišu, že tu môžem stáť a že ťa môžem chváliť. Haleluja, ja ťa chválim, Pane Ježišu. A prosím, Pane, aby sme si tak mohli uvedomovať, Pane Ježišu, že v tej Tvojej prítomnosti, Pane Ježišu, tej Tvojej blízkosti je to najlepšie, Pane Ježišu, čo môžeme spraviť, Pane, aby sme boli naozaj napojení na Teba, Pane, napojení, Pane Ježišu, na Tvoje slovo, Pane. Aby sme mohli tak vnímať, Pane Ježišu, keď k nám hovoríš, Pane. A ja ťa prosím, Pane Ježišu, aby naozaj žiadna nemoc, choroba, prechladnutie a neviem čo všetko nám nestali v ceste, Pane. My ťa chceme chváliť, Pane. Chceme vyvyšovať Tvoje sväté meno. A ja ťa preto tak teraz prosím, Pane, aby si nás uzdravil, aby sme ťa mohli naozaj z celého srdca chváliť a vyvyšovať, Pane. Prosím za všetkých tých, ktorí sú teraz doma a sú nemocní, sú prechladnutí. Tak ja ťa za nich prosím, Pane Ježišu, aby si ich uzdravoval, aby si sa ich dotýkal, Pane Ježišu, aby žiadna nemoc, žiadne prechladnutie a nič, Pane Ježišu, čo prichádza z tohto sveta, Pane Ježišu. Prosíme, Pane, za to, aby sme dokázali aj v tejto oblasti ti dôverovať, Pane.
aby naozaj sme sa mohli modliť a mohli bojovať, Pane, a mohli vymodliť a vybojovať ten naozaj ten boj víťazstva, Pane. Chválime ťa, Ježiš, a vyvyšujeme Tvoje sväté meno. Amen. Vítame vás. Oh.
cestou tvojou, mohutnou búrkou i mojou dušou. Veď ma cestou tvojou. Duní vývetrom, Ježíš, dýchaj mnou. Veď ma cestou tvojou. Mohutnou búrkou i mojou dušou. Veď ma cestou, veď ma cestou tvojou. Odovzdávam sa, odovzdávam sa. Chcem poznať viac teba, chcem poznať viac teba, Ježíš. Pane Ježišu, budeme vyznávať, Pane, ať srdce mé Tebe vídá, ať Tebe zná a po Tebe, aby toužilo naše srdce. A my chceme, Pane Ježišu, naozaj, aby v našom srdci naozaj povstala, Pane Ježišu, túžba potom ťa hľadať, aby sme ťa mohli nájsť, Pane Ježišu, lebo Ty si ten, ktorý sa dávaš nájsť tomu, kto chce, kto ťa hľadá, Pane Ježišu. My chceme vidieť, Pane Ježišu, Tvoju slávu, chceme vidieť, Pane, to, ako Ty budeš a chceš a jednáš v našich životoch, Pane Ježišu. Prosíme, Pane Ježišu, za to. Ja vidím, Pane, to, že za tieto 2 roky, ktoré sme prežili s týmto covidom, Pane, láska mnohých vyochladla, Pane Ježišu. A ja ťa prosím, Pane, aby tá láska a to chcenie, Pane, ten oheň, Pane Ježišu, aby skutočne Tvojim slovom bol opäť, Pane Ježišu, tak rozniecený, zapálený, Pane, aby sme ťa hľadali, Pane. Prosím za tých, Pane Ježišu, ktorí, Pane, sú možno teraz slabí a nedokážu sa, Pane Ježišu, postaviť. Nedokáže to, Pane Ježišu, sa postaviť na svoje nohy. Nedokáže, Pane Ježišu, prísť k Tebe, Pane. Prosím, daj im silu, Pane, aby sa dokázali navrátiť späť. Bratia, sestry, tí, ktorí naozaj momentálne nemajú tú silu, Pane. Prosíme za nich, Pane. Halleluja. Amen. Prepáčte, máme tam nejaké technické problémy, takže vidíte stále úvodnú obrazovku. Neviem prečo, ale...
Pozývame teba, ty, teraz, ktorý sleduješ toto video, počúvaš, tak prídi a chvál s nami to sväté meno. Príď a vzývaj to sväté meno, lebo naozaj on je hoden toho, aby sme ho chválili, aby sme ho vyvyšovali. Ďakujem ti, Pane Ježišu. Ďakujem ti, Pane Ježišu. Je napísané, že každý jazyk raz vyzná, že ty si Pán, a za to ti ďakujeme, Pane, že uvidíme tvoju slávu, uvidíme tvoju moc, ktorá prichádza priamo z neba sem k nám. Amen.
Haleluja. Tvoje meno je požehnané. Haleluja. A v ňom máme ten najvzácnejší úkryt, Pane Ježišu, že poznáme tú cenu, ktorú si za nás položil, Pane, na kríži, Pane. Haleluja. Vyznávat, že je dokonáno, že ty jsi vítěz a že Satan je už dávno poražen a že jsi zlomil smrti moc a když máme tebe, tak všechno nemožné je vlastně možné, protože jsme s tebou a ty nám vždycky dokážeš dodat sílu, když už nemůžeme. Amen. Amen. Haleluja. Dokonané je, Ježíš je vítěz, Satan je poražen, Ježíš zlomil smrti moc, Ježíš je pán, o haleluja, Ježíš je král, králuje na věky. Je dokonáno, Ježíš je vítěz, Satan je poražen, Ježíš zlomil smrti moc, Ježíš je pán, o haleluja, Ježíš je král, králuje na věky. Ježíš je pán, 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 sláva Ježíši. Ježíš je pán, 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 Ježíš je pán v našem národě. Je dokonáno, Ježíš je vítěz, Satan je poražen, Ježíš zlomil smrti moc, Ježíš je pán, o haleluja,
Ježíš je král, králuje na věky. Je dokonáno, Ježíš je vítěz. Satan je poražen, Ježíš zlomil smrti moc. Ježíš je pán, o haleluja. Ježíš je král, králuje na věky. Ježíš je pán, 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 sláva Ježíši. Ježíš je pán, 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 Ježíš je pán v našem národě. Haleluja, haleluja, o haleluja, haleluja, o haleluja. My môžeme naozaj smelou dôverou, Pane Ježišu, vstupovať do toho uctievania, Pane Ježišu, do tej chvály, do toho boja, Pane Ježišu. Ďakujeme, Pane. Amen. Chválim ťa, Otče, kým žijem, kým žiť budem. Ďakujem, Pane, že my môžeme vedieť to, Pane, že aj keď ťa nevidíme, my vieme, že si tu s nami, že ty si v našich srdciach, Pane Ježišu, a za to ti mocne ďakujem, Pane. Haleluja. My ťa chválime.
mi požehná. Nechat se tě dotkne, nechat se tě dotkne, nechat se tě dotkne, budeš velmi požehná. Z Galileje dnes tu mezi námi je, z Galileje dnes tu mezi námi je. Vyvyšujeme Tvoje sväté meno, lebo Ty si Boh, Pane Ježišu, Izraelov. A verím, že Pane Ježišu, Ty si Boh v našich srdciach, Ty si Boh, ktorému na nás záleží, ktorý chce, Pane Ježišu, aby sme kráčali v Jeho milosti, v Jeho zaslúbeniach, Pane Ježišu. Halleluja. Jeho hlas.
silný Boh Izraelov. Jeho slávny hlas bude počuť každý z nás, on je silný Boh Izraelov. Slepí sa oči otvoria, hluchí budú počuť jeho hlas. Chromí budú stáť, s radosťou tancovať, nemí budú spievať. On je silný Boh Izraelov, on je silný Boh Izraelov. Jeho slávny hlas bude počuť každý z nás, on je silný Boh Izraelov. Amen. Halleluja. Halleluja, Pane Ježišu. Pane, my sa modlíme a prosíme, Pane Ježišu, za naše zbory, za našich bratov, za naše sestry, my im žehnáme v Tvojom mene, žehnáme každému, Pane Ježišu, kto prichádza na toto miesto, Pane, aby naozaj každý, kto prichádza, mohol zažiť, Pane Ježiš, to stretnutie s Tebou sa, Pane, aby naozaj naše životy boli naozaj nasmerované na Teba, Pane, aby sme naozaj mohli, Pane Ježišu, vidieť, Pane Ježišu, Tvoje zázraky, Pane. Aby sme o nich nielen čítali, nielen počuli, Pane, ale aby sme osobne zažívali Tvoje zázraky v našich životoch, že si mocný Boh. Amen. Vstúpme do chvály celým srdcom, vstúpme do chvály celým srdcom, vstúpme do chvály celým srdcom, veď Satan je porazený, tak vstúpme. Vstúpme do chvály celým srdcom, vstúpme do chvály celým srdcom, vstúpme do chvály celým srdcom, veď Satan je porazený, alebo Satan je porazený. Tak volaj silným hlasom znovu, toto mesto patrí Bohu, veď Satan je porazený. Ale Boh je mocný a my v ňom smelí, veď Satan je porazený. Tak volaj silným hlasom znovu, toto mesto patrí Bohu, veď Satan je porazený. Celým srdcom, vstúpme do chvály celým srdcom, vstúpme do chvály celým srdcom, veď Satan je porazený. Amen. Tak vstúpme. Vstúpme do chvály celým srdcom, vstúpme do chvály celým srdcom, vstúpme do chvály celým srdcom, veď Satan je porazený. A my v ňom smelí, veď Satan je porazený. Tak volaj silným hlasom znovu, toto mesto patrí Bohu, veď Satan je porazený. Ale Boh je mocný a my v ňom smelí, veď Satan je porazený. Tak volaj silným hlasom znovu, toto mesto patrí Bohu, veď Satan je porazený. Veď Satan je porazený. Veď Satan je porazený. Amen. Amen, Ježiš. Ty za nás bojuješ, Pane Ježišu, a ten to víťazstvo, Pane Ježišu, je Tvoje. A my, Pane Ježišu, spolu s Tebou si môžeme, Pane, užívať to víťazstvo, Pane, ktoré za nás bojuješ. A my ťa za to chválime. Amen. Za nás, On bojuje za nás. Za nás.
chváľ, on bojuje za nás. Tak chváľ, on bojuje za nás. Boj je hospodinou, ten, ktorý je v nás. Užívaj si víťazstva, on bojuje. Vyznávať, že chceme sloužit jenom živému Bohu, že chceme sloužit tobě, že chceme být tvým nástrojem, že chceme, aby si nás ty vedl, aby jsme šli s tebou tou cestou, kterou ty nám ukazuješ, aby jsme nezbloudili, ale byli stále s tebou. Amen. Yeah.
Pane Ježišu, budeme vyznávať, že nie je iné meno. A ja ďakujem ti, Pane Ježišu, že v tvojom mene máme spasenie. V tvojom mene, Pane Ježišu, máme naozaj život, večný život. Amen. Zamilovaný do Ježiša. O, lásko, hovorím k nemu, bez jeho nechcem už nikdy žiť. Moje srdce chce stále kričať, Ježiš z Nazaretu. O, lásko, hovorím k nemu, bez jeho nechcem už nikdy žiť. Moje srdce chce stále kričať, Ježiš z Nazaretu. Nie je iné meno, len Ježiš ťa môže spasiť. Nie je iné meno, len Ježiš ťa môže spasiť. Jedine Ježiš, ti môže večný život dať. Jedine Ježiš, ti môže večný život dať. Zamilovaný do Ježiša. Zamilovaný do Ježiša. O, láskou horím k nemu, bez neho nechcem už nikdy žiť. Moje srdce chce stále kričať, Ježiš z Nazaretu. O, láskou horím k nemu, bez neho nechcem už nikdy žiť. Moje srdce chce stále kričať, Ježiš z Nazaretu. Jedine Ježiš, ti môže večný život dať. Zamilovaný do Ježiša. Zamilovaný do Ježiša. O, láskou horím k nemu, bez neho nechcem už nikdy žiť. Moje srdce chce stále kričať, Ježiš z Nazaretu. O, láskou horím k nemu, bez neho nechcem už nikdy žiť. Moje srdce chce stále kričať, Ježiš z Nazaretu. Amen. A teraz sa na chvíľočku pustíme do slova Božieho, takže tí, ktorí máte Biblie, tak si môžete otvoriť spolu s nami. A budeme pokračovať v skutkoch apoštolských, budeme čítať druhú kapitolu, ale predtým trošku spomenieme na to, o čom sme rozprávali. Viete, dôležité posolstvo, ktoré sme prijali v nedeľu na bohoslužbe,
je to, že Ježíš Kristus je vzkriesený. Vzkriesený alebo vzkriesenie nie je vecou tohoto sveta. Vzkriesenie nám nemôže ponúknuť vzdelanie tohto sveta. Vzkriesenie nám nemôžu kúpiť peniaze. Jednoducho vzkriesenie je niečo, čo je pre tento svet nemysliteľné. A musíme si uvedomiť jednu vec. Áno, v kresťanských kruhoch a celkovo sa rozpráva o tom, že Veľká noc sú najväčšie kresťanské sviatky, čo je veľmi úžasné, samozrejme je to veľmi radostné, ale musíme si uvedomiť, bratia, sestry, že bez vzkriesenia nie je žiadna viera. Pretože pokiaľ nebol vzkriesený náš Pán, pokiaľ nebol vzkriesený Ježiš Kristus, to znamená, že my celý svet ležíme ešte stále v hriechu a v odsúdení. Ale my veríme, že Kristus bol skutočne vzkriesený. Viete, na jednej strane, ja viem, a my všetci to vyznávame, tancujeme, radujeme sa, varíme si dobré jedlá a oslavujeme vzkriesenie Pána Ježiša Krista, ale musíme si uvedomiť, bratia a sestry, že to posolstvo, ktoré nám tu zanechal Pán Ježiš Kristus, to posolstvo, ktoré kázali apoštolovia a nasledovníci Ježiša Krista, tak nebolo posolstvo tohto sveta. Nebolo to učenie tohto sveta, ale bolo to zjavenie priamo z neba. A my keď vidíme prvých zvestovateľov Evanjelia, tak to neboli ľudia, ktorí zvestovali, viete, ako posolstvo tomu podobné, že buďme dobrí a správajme sa jeden k druhému dobre a pomáhajme si navzájom. Toto nebolo to posolstvo, ktoré priniesli tí, ktorí zvestovali vzkriesenie Kristove, ale ich posolstvo bolo úplne jednoduché, bolo to posolstvo Ježiš Kristus je vzkriesený. Viete, a my si musíme uvedomiť jednu vec. Ak my skutočne veríme, že Ježiš Kristus bol vzkriesený, to znamená, že zároveň musíme veriť, že jedného dňa budeme vzkriesení aj my. A nebudeme žiť, chodiť, premýšľať v tomto tele, ale dostaneme iné telo, dostaneme oslávené telo. A ja som v nedeľu trošku rozprával o tých veciach, že my si veľakrát myslíme, že toto som ja. Pretože na mňa sa pozeráš, mňa vidíš a ty si myslíš, že to som ja. Ale v skutočnosti my si musíme uvedomiť, že ty si vo vnútri. Ty si vo vnútri tohto tela, ty si vo vnútri tejto schránky a preto Boh hovorí, že svoje poklady si nemáme odkladať na tejto zemi, pretože tu ich mol a hrdza ničí alebo kazí, ale my si máme odkladať poklady v nebi. Viete, a tie poklady nemajú nič spoločné s týmto svetom. Viete, mojou túžbou a to, čo stále chcem zvestovať, je, že posolstvo Evanjelia je skutočne mocou Božou. Mocou Božou je to niečo, čo si my ako ľudia nedokážeme ani len predstaviť, bratia a sestry. Boh hovorí o vzkriesení. Boh hovorí o víťazstve nad smrťou. Viete, čo to je, že náš Pán premohol smrť? A samozrejme, keď sme išli od zvestovania vzkriesenia Ježiša Krista, tak sme sa dostali do skutkov apoštolských a zisťujeme, že opäť sa stretávajú ľudia, ktorí milovali Pána Ježiša Krista, tak sa stretávajú s anielmi, stretávajú sa s bytostiami, ktoré nie sú z tohto sveta. Viete, ja chcem a túžim, aby naša pozornosť bola upretá nie na veci tohto sveta, pretože či chcete, či nechcete, veci tohto sveta idú do zahynutia. Viete, my si môžeme naplánovať, čo budeme robiť zajtra, ale to sa nemusí stať, pretože zajtrajšok vôbec nemusí byť. Ale je otázkou, či si ty a ja pripravení na vstup do večnosti. Viete, to je dôležitejšia otázka, pretože na tejto zemi budeme žiť ako ľudia maximálne nejakých 80-90 rokov. Dobre, možno je niekto silnejší a bude žiť 100 rokov, ale napriek tomu, keď odžiješ tých 100 rokov, tak pôjdeš do večnosti. A je otázkou, či budeme tráviť ten čas vo večnosti, či budeme tráviť naozaj s našim Bohom v radosti, vo svetle, alebo či budeme tráviť ten čas v odsúdení,
či budeme tráviť ten čas v tme. A preto ja vás prosím, ak veríme vo vzkriesenie Ježiša Krista, to znamená, že my očakávame, že príde deň príchodu Pána Ježiša Krista. A poďme prosím, vstúpime trošku do druhej kapitoly Skutkov apoštolských. Alenka nám poslúži, Alenka nám prečíta pár veršov. Ak máte Biblie, tak to sledujte prosím s nami. Je mi ľúto, že nás nevidíte. Neviem, čo sa stalo, proste technika nás občas zradí, ale aspoň nás počujete a to je dôležité. Takže poďme spoločne do Skutkov apoštolských do druhej kapitole. Nech sa páči. Když prišiel den letnic, byli všichni spolu. Náhle se z nebe ozval hukot, jako by se řítil prudký vítr a naplnil celý dům, kde seděli. Ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky, které se rozdělily a spočinuli na každém z nich. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali mluvit jinými jazyky, jak jim duch dával promlouvat. V Jeruzalémě tehdy pobývali zbožní židé z každého národa na světě. Když se ozval ten hukot, sešla se spousta lidí a byli ohromeni, protože je každý slyšel mluvit svou vlastní řečí. Úžasem bez sebe říkali, hleďte, co pak ti všichni, kdo tu mluví, nejsou Galilejci? Jak to, že tedy každý slyšíme svou rodnou řeč? Parhové, Médové, Elamité a obyvatelé Mezopotámie, Judeje i Kapadokie, Pontu a Ázie, Frigie i Pamfílie, Egypta i krajů Libie, vedle Kyrény i příchozí z Říma, jak Židé, tak proselité, Kréťané i Arabové. Slyšíme je mluvit našimi jazyky o velkých božích věcech. Všichni žasli a nevěděli, co si o tom myslet. Co má tohle znamenat? Ptali se jeden druhého. Někteří se ale posmívali a říkali. Opili se novým vínem. Děkujem. Takže pozrite se. Tak, ako jsme rozprávali v nedělu. To najčistejšie evanjelium bolo prvé zvestovanie vzkriesenia Krista. A vieme, že svedectvo týchto dvoch žien nebolo nejaké vyučovanie, ale bolo skutočne svedectvom toho, že oni prišli do hrobu hľadať Pána Ježiša Krista, ale hrob našli prázdny. A videli tam anjela, ktorý im povedal nejaké slova. A je napísané, že tieto dve ženy plné radosti, ale zároveň strachu, utekali zvestovať vzkriesenie Ježiša Krista. Rozumiete, že tieto ženy sa stretli skutočne s anjelom a zvestovali vzkriesenie Ježiša Krista. A toto je to evanjelium. A ja viem, že vy sa opäť sama pýtate a pýtate sa sami seba, Albin, ale veď my sme tam neboli pri tom hrobe, my to nevieme zvestovať tým spôsobom. Ale uvedomte si, že niekoľko dní po vzkriesení sa stretol apoštol Pavol, sa stretol so vzkrieseným Kristom. Rozumiete, on nebol v tom hrobe, on sa nestretol s Ježišom Kristom tak, ako sa zjavoval učeníkom 40 dní a rozprával s nimi o kráľovstve Božom. On ho mimo tento čas stretol Ježiša Krista na ceste do Damašku. A apoštol Pavol nám hovorí, že ja som neprijal evanjelium od človeka a ani som sa evanjeliu nenaučil. To znamená, že tak ako Ježiš sa zjavil apoštolovi Pavlovi, tak isto sa zjavuje aj tebe a mne dnes. Rozumiete, je napísané, že Ježiš Kristus ten istý včera, dnes aj na veky. Náš Boh je stále ten istý a náš Boh pracuje stále tým istým spôsobom. Viete, my sme dnes všetky tie veci sme sa začali učiť, akože, že to je iba naša predstava, že to ako musíme si predstaviť, že on je vzkriesený, ale nie. Uvedomte si, že slovo Božie hovorí, že dnes sa môžeš ty a ja stretnúť s Ježišom Kristom presne tak isto, ako sa stretli ľudia v Biblii so živým Ježišom Kristom.
Viete, a keď sa dostávame do tej druhej kapitoly Skutkov apoštolských a čítame o tom, ako boli učeníci naplnení Duchom Svätým, tak zisťujeme, že sa to úplne vymyká tomu, čo sa učíme dnes. Čo je naplnenie Duchom Svätým? Viete, veľakrát je podľa učenia dnešnej cirkvi naplnenie Duchom Svätým to, že zopakujte po mne, prosím, túto modlitbu. Áno, Duchu Svätý, prijímam ťa a prosím, naplň ma. A nič, človek odíde, vonku si zapáli cigaretu a žije zase ten svoj život, ktorý žil predtým. Bratia, sestry, toto je naplnenie Duchom Svätým. Veď my čítame v Skutkoch apoštolských, že oni očakávali na zaslúbenie Otcovo, tí učeníci sedeli tam a očakávali na Ducha Svätého a je napísané, že zrazu povstal zvuk z neba. Oni všetci zretelne počuli nejaký zvuk z neba, ktorý tam hučal. Hučalo to tam všetko z celej tej miestnosti. A je napísané, že zrazu sa objavili jazyky ohňa a zostúpil, na každého jedného z nich zostúpil tento oheň a je napísané, že potom vyšli odtiaľ vlastne a všetci z nich hovorili inými jazykmi. Chápete, to není niečo, akože Duch Svätý je to, keď po mne niečo zopakuješ. Nie, Duch Svätý je Boh a keď prichádza Duch Svätý, tak ty musíš vedieť, že si sa stretla s Bohom, bratu, sestro. Viete, my ako ľudia sme sa dnes naučili naozaj opakovať nejaké poučky, učiť sa nejaké modlitby a tak ďalej, ale my sa musíme vrátiť späť do biblických čias, do biblickej pravdy, kde sa ľud Boží stretáva so svojím Bohom, kde ľud Boží skutočne počuje Boha, ktorý hovorí k svojim synom a k dcerám. A to je zväz evanjelia, bratia, sestry, že Ježiš Kristus bol vzkriesený. To je zväz evanjelia, že Ježiš Kristus povedal, že on nás nenechá na tejto zemi samotných, ale pošle tešiteľa, ducha pravdy, ducha svätého, že pošle a on bude s nami. Rozumieš? A teraz, ako čo si myslíš, že to zaslúbenie, že to bolo akože básnický nejaký obrat? Že akože, hovorím vám, že akože vás nenechám samých. Nie, veď on povedal, ja idem k Otcovi, ale pre vás bude lepšie, keď pôjdem k Otcovi, pretože pošlem Ducha Svätého. Rozumiete? Boh nie je klamár. Keď Boh poslal Ducha Svätého, to znamená, že ty a ja máme dnes Boha na tejto zemi, ktorý nám pomáha, ktorý nám radí, ktorý nás povzbudzuje, ktorý nás teší. A toto si musíme uvedomiť. Poďme chváliť, prosím, nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Priamo cestu Pánovu.
Pripravujte, pripravujte, pripravujte priamu cestu Pánovu. Vyznanie viery, nech je pevné v každom z nás. Neustúpim, nie, nepustím. Držím sa Boha, ktorý svojho syna dal. Jeho meno je meno Ježíš. Pripravujte, pripravujte jeho cestu, čiňte priame jeho chodníky. Každý vrch bude znížený, krivé bude rovné, každé telo uvidí spasenie. Tvoja je sláva, Pane Ježišu, Tvoja je moc. Haleluja, Ty si svätý, Pane Ježišu. Si hoden, hoden úcty a chvály, Pane. Záverečnej chvále dnešného stretnutia.
Boh. Ty sám, Ježiš, si vydal svedectvo a povedal si, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. A ja som za to naozaj tak veľmi vďačný, za to, že my môžeme očakávať kráľovstvo, ktoré príde z neba. Kráľovstvo, kde nie je žiadna nemoc, kráľovstvo, kde nie je žiaden hriech, kráľovstvo, kde sú nepredstaviteľné a nevystihnutelné veci. Tu je miesto tvojej slávy, miesto tvojej svetosti. Cítim tvoju mocnú slávu, som na mieste, kde si ty. Tvoja je sláva, sláva. Všetkých nás, ty si svätý, ty si svätý, svätý, ty si svätý, svätý, ty si svätý, svätý, ty si svätý. Ležal na jednom mieste, ktoré sa volalo Betel. A keď spal, tak mal sen, videnie. Videl veľký rebrík a po tom rebríku vystupovali anieli do neba a zastupovali z neba. Viete, toto sú udalosti. Udalosti v živote Božích služobníkov. Keď si skutočne uvedomia, že kráľovstvo Božie nie je vôbec podobné tomuto z tohto sveta. Ale vôbec. Tvojej slávy, miesto tvojej milosti. Celé moje srdce túži po tvojej večnej blízkosti. Si úctyhodný, si úctyhodný. See you.
la-di-da, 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 la-di-da. Buďte požehnaní, priatelia. Verím, že sme mali spoločne dobrý čas. Ja vás prosím, naozaj hľadajme spoločne, hľadajme živého, vzkrieseného Krista, pretože on nie je ďaleko. On je medzi nami. On túži, on chce sa dať poznať každému jednému z nás. Len hľadajme, len túžme, očakávame jeho blízkosť, vyhľadávajme, prosím, bratia, sestry. A uvidíte, že náš život zrazu zmení úplne význam, zmení smer a uvedomíme si, že všetok tento čas strávený na tejto zemi je iba veľmi krátky okamžik nášho života. Buďte požehnaní a keď Boh dá, tak sa vidíme na nedeľnej bohoslužbe, kde bude slúžiť slovom Adrika. Buďte požehnaní. Amen.